Napriek podľa by sa mohlo zdať, že tento záhon za mňou je naozaj krásny, uchvatný, vysoký a izolačný. No, keď sa pozrieme bližšie, tak musím povedať, že sú nádherne rozrastené, ale zároveň rastené do seba, deformujú sa, sú neúplne zdravé a okrem toho sú naozaj z vnútornej strany veľmi blízko plota. To znamená, že tie proporcie ten záhon má. Ale po tých rokoch sa naozaj tie rastlinky rozrástli a ten priestor vyplnený tak, že sú v podstate svojím spôsobom deformované, sú príliš tesne na seba a trávnik pod nimi by naozaj nemal byť ísť až popodne, pretože trávniku prospieva, keď má slnečko, niekedy má tieň, takže veľmi náročne sa o ňo starať. To znamená, že keby sme to sadili my, tak tento záhon je oveľa skôr odrezaný, je tu nejaká výsadba, podsadba a je tu oveľa menej tých ihličnatých stromov, pretože ako vidíme, strieborná jedlička, cedr libanonský, veľká dominanta tohto celého záhona, za ním sa skrýva ginko, ktoré ani nie je vidieť, je tu aj kosodrevina, je tu aj borovica, stromy, ktoré naozaj majú radi priestor a ten im nie je dopriatý. Takže a keď ich sadíte, naozaj im dopriate dostatok priestoru a hlavne si zistíte, do akých rozmerov budú rásť.